Ahoj všetci, dnes vás zdravím z Kisúc, z obce Rakova a dáme si po dlhšom čase ďalšie video zo seriálu Kisúcké brdky, tak poďme na to. Zoberiem vás do osady na Bukovine. Ja po tej ceste hore tým kopcom nezvyknem jazdiť, išiel som to len raz v minulosti, takže som celkom zvedavý, ako to tam bude vypadať. A nejazdil som tadiaľ, pretože nebol dôvod, ale teraz sa dôvod našiel. Stojí tam veľká lavička s pekným výhľadom a ku nej vás zoberiem. S tým, že potom to stúpanie od tej lavičky bude ešte chvíľu pokračovať. A odmenou nám bude dnes nádherný lučný zjazd. Stúpanie o chvíľu začne. Ešte budem musieť prejsť cez železničné priecestie a začiatok toho stúpania spoznáte ľahko. Ide sa tu okolo tohto vysokého komína. Koníky políhali a relaxujú na trávniku. Tu treba dať pozor, pretože okrem vlaku občas to ďalto jazdia aj dreziny. Takže radšej počkať a bezpečne prejsť tu oproti na ten kopec. Teraz budem vstúpať. A vstúpanie samotné začína hneď za tým železničným priecestím a takto pomedzi domy. Spočiatku asfaltová cesta. Tá cesta sa tu vlní v pár serpentinách. Ide sa cez jednu či dve osady a tam hore pod horou ja už vidím dokonca aj tú lavičku. Takže odtiaľto je to už relatívne blízko, s tým ale, že to stúpanie potom, ako som povedal, pokračuje ďalej. Prešiel som okolo Veľkého kríža a ten sklon tam bol tak okolo 8 až 10%, ale hneď za ním sa to zase takto na chvíľku vyrovnalo, aby to v zapätí začalo znovu stúpať. Osada plná dreveníc. A pre nás tu končí asfalt a pokračujem teda znovu do kopca, do ďalšej osady. V niektorých miestach, ako napríklad v tomto, ten sklon tu už má cez 10%, 12, 13, chvíľu mi ukázalo aj 15. Ale znovu môžete vidieť ďalšia rovinka, ideálna na vydýchanie. Za rovinou ďalšia strmina, ale odtiaľto je to ku lavičke už možno nejakých 300 metrov iba. Ten výhľad si potom od lavičky ukážeme trochu viac, ale zastavil som, aby som vám ukázal aspoň ten komín, od ktorého začína stúpanie. To už je ona, lavička na Bukovine. Dalo sa tam ísť už aj priamo cez lúku, ale ja som to tu stočil ešte práve cez tú osadu. Akurát je možné, že sa tu bude musieť aj tak kúsok vrátiť, pretože tadiaľ to asi nebude vychodený chodník ku tej lávke. No, možno tu. Asi nie. Tak, ale ukázali sme si osadu na Bukovine. Ja si to teraz trochu teda podídem a zoberiem to cez tú lúku nakoniec. No, tu by to asi išlo tiež. Ale tak dobre vedieť, že ak to nechcete takto teréniť, tak tadiaľto sa ku tej lavičke dostanete oveľa ľahšie. No, je pomerne veľká a môžete vidieť, že skutočne nová, čerstvo natretá
stojí tu asi rok. No a sľubované výhľady, ale tie si ukážem ešte z trochu lepšej perspektívy. Je to skutočne tak maj 24, čiže aktuálne má tá lavička presne rok. Vstup len na vlastné riziko, ale to som ochotný pre účely tohto videa podstúpiť, takže poďme hore. Tak, tu pozor, inak nie je tu žiaden plot, takže opatrne. No a myslím, že ideálne miesto, aby som tu vypustil aj dron a pozreli by sme si toto miesto trochu viac a z výšky. Pri lavičke nájdeme aj posedenie s ohniskom a okolo lavičky vedie teraz taká hlinená cesta ďalej pod osadu Kuchryska. Po nej som nikdy nešiel, pretože ja som na ten kopec vždy stúpal práve cez tú osadu na Bukovine. Tá je ale kúsok vedľa a tá trasa je taká alternatívna, iná. No a teraz teda premiéra aj pre mňa od lavičky hore pod Kuchryska a potom sa napojím už na tú nádhernú luku, po ktorej si to celé za odmenu odzjazdujem. No a tá lúka sa nachádza potom tamto oproti. Takže o chvíľočku nádherný zjazd. Jednak cez lúku, ale potom hlavne aj s permanentne nádherným výhľadom. A takto po hline a do kopca pôjdem teraz približne ešte nejakých 800 metrov. Ja dúfam, že tu nebudú vyjazdené nejaké hlboké rigole, alebo že tu nebudú nejaké prekažky na ceste a že to bude v pohode zjazdné. Je pomerne sucho, môžete vidieť, cesta je prašná, takže kaluže by tu na mňa čakať nemuseli dnes. Musím povedať, že som nadšený z tejto poľnej cesty, pozrite. Stredom lúky, pomedzi stromy, ale na takom otvorenom priestranstve a ten sklon nie je žiadna hrôza. Ide sa to veľmi dobre. Vy tu k tej lavičke viete prísť samozrejme aj tu z hora, z kopca, práve od osady Kuchryska a pod tú osadu znovu viacero spôsobov, ako sa tam dostať. Či už z Korcháňa, alebo z lesných ciest, ktoré sú tu kúsok ďalej vyššie nad Kuchryskami. Napríklad aj z Olešnej, z Jelitova. Rôzne spôsoby, takže je len na vás, ako si tú trasu navolíte. Zdá sa, že práve tu niekde pri tom posede už končí definitívne to dnešné stúpanie. Ďalší Kysucký Brdek. Zdolaný, je to taký nádherný výhľadový kopec, pozrite. Výhľady sú aj priamo tu na vrchole na všetky možné strany. Takže určite to stojí za návštevu toto miesto. Či už na bicykli si to tu môžete spestriť prejazdom, alebo aj v rámci
pešej prechádzky, taký okruh z Rakovej. Presne ako to dnes pôjdem ja, že hore okolo lavičky, dole cez tú nádhernú lúku, alebo opačne, záleží čisto na vás. Je to trochu viac zjazdená tá cesta, ale stále veľmi dobre prejazdná. A tým, že nie je úplne schovatá v lese, tak si myslím, že tu ani nehrozia nejaké veľké kaluže, ani keď trochu naprší. Aj tu je taká čistinka pri lese, ohnisko, veľké lavice. Miestni asi dobre poznajú. A tu už to ale poznám dobre aj ja. Pretože tam okolo toho ďalšieho poseda, tadiaľ sa ide práve do osady Kuchriska. Tam je potom taká križovatka a viete pokračovať rôznymi smermi práve. A ja to teraz zvrtnem, ale už sem. Je taká nenápadná, vyjazdená tiež trochu poľná cesta a po nej už bude teraz nasledovať nádherný zjazd späť dole do Rakovej. Klapka a ideme! Ja musím rýchlosť teraz prispôsobiť rýchlosti dronu, takže nemôžem to tu dole tou lúkou pustiť úplne najrýchlejšie, ale mal by som ísť približne nejakou 20-kou, 23-kou, aby mi ten dron stíhal. Pozrite, už to začína. Takáto nádhera. Ja som mimochodom už na tejto lúke raz, možno aj viackrát zjazd natáčal. Minimálne mám jedno video, kde sa sústredím práve na takéto lúky v okolí Rakovej. Išiel som aj tam, je ešte jedna, veľmi podobná, na kopci vedľa a ďalšia je v tých kopcoch oproti. Takže potom vám nechám odkaz na to video na konci tohto videa. No a poďme teda ešte do tohto záverečného zjazdíku. Ona tá lúka nie je nejak zvlášť dlhá, ale je to veľký zážitok si to tu len tak pustiť.
Ja to teda musím ísť dosť na brzdách, krotiť tú rýchlosť kolí dronu, ale ja myslím, že pre tie pekné zábery sa to oplatilo. Mimochodom tam po ľavej strane za tým komínom v diaľke vidieť najvyšší vrch Kisúc, Veľkú Raču. A to máme pre dnes z dnešného videa úplne všetko. Vidíme sa v nejakom ďalšom videu, alebo najlepšie osobne. Majte sa pekne. Ahoj.